Výnimočné deti. Kto je to? To je Baron. Sú to netvory, Jack. Zabijú každého, kto im stojí v ceste. Majú aj výnimočne silných nepriateľov. Sľúb mi jednu vec, Jack. Že sa pokúsiš o deti postarať. Eva Green a Samuel L. Jackson vo filme Tima Burtona Domov pre neobyčajné deti slečny Peregrinovej. V sobotu o 20:35 na Jojke.